Moja milá zlata, tak teraz ja ticho rozhodne nebudem. Nie len, že nikto sa tu na teba nevyjadruje, akurát pozerá nechutné storičko a urobí, ako sa pri tom tvári a ty útočíš do jeho dieťaťa. OK, poďme po poriadku. Najprv tej starostlivosti a vypnutiu internetu. Poprvé, mne začal zarábať ten Instagram ešte skôr, ako ty si vedela, ako aplikácia Instagramu vyzerá. Ad 1, je to moje živobytie. A ad 2, ja mám striedavú starostlivosť, kde týždeň mám dieťa a týždeň ho nemám. A ja, keď ho nemám, môžem byť na Instagrame 24 hodín a zarábať na ňom peniaze. Ale poďme teda ku tebe, milá Noemi. OK? Ja som ťa mala celkom rada na tých nákupných maniačkách, kým som nezistila, že si psychicky chorá, ale nevadilo mi to, že si psychicky chorá. To, že si mi povedala, že robíš na linke krízovej pomoci pre deti, som si povedala, že bože, aké to je pekné, aká si ty zlatá, milá baba. Napriek tomu, že si mi povedala, že si režeš ruky žiletkou, pretože máš ťažké depresie a psychické problémy, bolo mi ťa ľúto. Potom si išla do rúže, zistila som, že sa chováš ako totálna piča, ale keď si vyšla z rúže, tak nelen, že som zistila, že sa chováš ako totálna piča, ale že ty si čo o sebe myslíš? Ty naozaj si myslíš, že ty si nejaká herečka, ktorá bude útočiť do druhého decka? Čo ukazuje internetu krámové gate? A tvári sa na svojom Instagrame, že to zahajuješ proste seansu, že poďme sa rozprávať o menštruácii, ktorá patrí na základné školy. Ty Minja, ty si ukazovala svoje krámové gaťky a nerobiť osvetu menštruácii. Keby si robila poučné videá o tom, aby mladé dievčatá, ktoré paktlujú sa po TikToku a po Instagrame, vedeli viacej o menštruácii ako takom a o cykle a o ovulácii a o možno nejakých antikoncepčných prostriedkách a tak ďalej, tak je to v poriadku. Ty si ukázala a smiala si sa na tom, že si pretiekla a ukázala si krámové gate. Je to jeden hnus. A to, že sa Filip Sulík na tom pozastavil, ešte aby ne. Presne, ešte aby ne. Ty si sa snažila z toho vytiec ako Ježiš Dobručka, ktorá robí osvetu menštruácií. Počúvaj ma, to nie je osveta menštruácií. Odkedy som ťa nevidela v nákupných maniačkách, som ťa v živote nevidela triezvu. Všade, kde som ťa videla, ti padal koks z nosu. Si depresívna, si samoubližujúca, si mimo a si fetka. OK? A nevyjadruj sa na moju dceru. Čiže moje živobytie ako môj telefón určite ti vypínať nebudem. Ty prestaň fetovať a daj sa normálne na liečenie a prestaň si točiť kramové gaťky, OK? Pretože je to nechutné a nie je to osveta Instagramu. A tá moja malá, ktorej sa mám viac venovať, ťa príde potom pozrieť do toho tvojho dogbaru, kde chodíme koka strihať a jebne ti hovno na bar. A ešte by si za ucho nedostala. Alebo fúkanu nemala zadarmo. Tak sa prestaň vyjadrovať na deti, ty depresívna feťačka. To ti hovorím, pretože ma nasereš a si ma nepraj. Si ma nepraj, ťa tak zjebem je psa. A akože halo, odťaľ poťaľ, OK? A nehovorím o tom, aká si všade vždy dofetovaná. A teraz si prejdime ešte jednu vec. Ty čo vôbec sa vyjadruješ na moje meno? Čo si ty spravila Lene? Vieš, čo si ty? Ty si taký potkan. Teraz poďme si pozrieť, čo si... Lenu si zneužila, vyfetovaná na to, aby si chcela si na nej zarobiť. Založila si Hero, alebo čo si to urobila a využila si to, že keď Lena spala u teba, si jej dala párky okolo hlavy, ktoré boli nejaká hračka pre psa a napísala si, že na Hero pridaš video, ako Lena spala so 4 klobasami. Takto si ponížila verejne kamarátku. Ja sa nevyjadrujem k tomu, ako sa správala Lena ku mňa, alebo jak nej DDD. Ja som vtedy s Lenou stále volala a povedala som mi, že takto zneužiť ju na to, aby si zarobila, ty piča dofetovaná, lebo nič iné ťa nenapadlo, a na to, aby si ju takto ešte k tomu verejne ponižovala a vymýšľala si na ňu, bolo totálne cez čiaru. A sama Lena sa ti naozvala, takže takáto ty si.
A ja ti v dobrom hovorím, ani na tieto storky nereaguj, lebo som veľmi nahnevaná. A rovno sadnem a budem ťa čakať na Mierovej a tak ti vypierdolím hlavu. A vypierdolím znamená vynadám. Ešte si nerob z toho nejaké posudky, že by som ti ja ubližila. Ja som človek, ktorý vie ubližiť slovami, ale ja ti tak vypierdolím tú tvoju sprostú dofetovanú hlavu, aby si sa ty za to, že sa celá republika momentálne ide dogrcať z tvojich krámov a ty tvoje ojeby, jak ideš robiť osvetu menštruácii, čo piču si seba snažila zachrániť situáciu, namiesto toho, aby si držala hubu. Mne sa tiež stali fópa na Instagrame a nepierdolila som pičoviny, jak toto a hento a osvety kokotiny. Radšej 3 dni hanby, zález pod posteľ, alebo daj si lajničku, rež sa, rob si čo chceš, ale neotváraj si papulu a na mňa už nereaguj. To ti hovorím. A piatok mám termín u teba v barberi. Proste si urobila pičovinu, stalo sa nám to všetkým, viacerým dievčatám, nie je to žiadna katastrofa, proste 3 dni hanby a dosť. Každej sa nám stalo nejaké fopa na sociálnych sieťach, ale kurva si ber následky, tak jak si brala následky Lena, keď vyšla z farmy a proste mala na farme, čo mala, tak ako ja, keď som mala nejaké škaredé veci po Instagrame, tak ako akékoľvek iné dievča, ktorému sa niečo stalo, uniklo, fotky, videá, alebo niekde tam robilo, tam ju videli fetovať, alebo tam ju videli trtkať. OK, 3 dni hanby, ale aby si ty hneď sa vyjadrovala moje meno a útočila, že mám vypnúť telefón a starať sa o moju dceru. Maneser, to ti hovorím. Ja ti dobre hovorím. Maneser. A ešte jedna vec. Keď ty si myslíš, že si nejaká hviezda alebo celebrita za to, že si bola v nejakej zdechlej rúži, kde si sa chovala jak jedno totálne upišťané, hnusné, rozmaznané decko. A potom vyjdeš von a myslíš si, že si strašná herečka. Začneš fetovať prvú ligu a začneš sa kamarátiť len falošne a ešte hádzať kamarátkam polena pod nohy a snažiť sa na tom zarobiť, aby si znova mala na fet. Ty si posledná, otváraj ústa na takéto veci, pretože ty si použila moje meno a rýpla do môjho decka a ešte do mojej práce. Za to ja som natočila video, kde sa tvárim, ako sa tvárim, keď vidím video, že si niekto zahebané krámové gate, my z teba ríhame, grcame. Zahebané krámové gate, my z teba ríhame, grcame. Je nám z toho nablitie. Ty nemáš žiadne právo sa ozývať. Chod sa hanbiť na 3 dní, drž piču. Nič viac k tomu nepoviem už. Sa vyjadriť posledný krát, nechávam si aj samozrejme verejný profil, aby sa nehovorilo štrbím kvôli číslam. Pamätám si, že na základnej škole mi pretiekla spolužiačka, pretože dostala prvýkrát menštruáciu, veľmi mladá dostala prvýkrát menštruáciu a celá škola sa jej smiala. Smiali sa jej tak, že niekoľko rokov mala potom ešte zo svojho života traumu. Neviem, či sa doteraz ešte to dievča z toho nespamätáva a nedáva si veľmi veľký pozor na to, kde, kedy, ako sa oblečie, pretože má mať vtedy a vtedy menštruáciu, aby sa jej znova táto skúsenosť nezopakovala. Prečo ja do piči by som sa mala bať toho, že sa mi bude smiať celé Slovensko za to, že pretečem? Vysvetlite mi toto. Prečo ja do piči by som sa mala tohto bať? Keď ja som splodila decko, ja som to decko porodila, ja som ho porodila a mne sa bude niekto smiať za to, že ja krvácam, sa zobuďte vy, idiotsky deme. Chápem, pointa tohto celého bola tá, že vlastne sme sa natočili, alebo teda ja som natočila Noemi ako krváca a ako pretiekla. Počujete ma sem, my sme mali myšlienku úplne inú. Áno, dobre, zle sa to odprezentovalo, zle sme to vysvetlili, ale prečo ja keď vidím dievča na ulici, na základnej škole som dostala ja menštruáciu a som sa bála, alebo hanbila som sa spýtať pani učiteľky, či náhodou nemá vložku, pretože ja som zrovna tie vložky kurva nemala. A keď som ju aj dostala, tak som takto niesla aby ju niekto nevidel, lebo to bolo na smiech. Že ja nesiem vložku, že mám vlastne chrámy a idem si dať novú vložku. Vy ste dementní. Normálne sa zobuďte. Dementi! Vrátane Mikely. Viete čo, asi si tak aj uvedomujem, že
vy, čo ste dementní a čo ste jebnutí, vy za to vlastne ani nemôžete. Viete, kto za to môže? Za to môže štát, pretože toto sa malo vyučovať od prvého ročníka základnej školy na školách, kurva, aby, a rovnako ako aj viete čo, asi si tak aj uvedomujem, že vy, čo ste dementní a čo ste jebnutí, vy za to vlastne ani nemôžete. Viete, kto za to môže? Za to môže štát, pretože toto sa malo vyučovať od prvého ročníka základnej školy na školách, kurva, aby, a rovnako ako aj finančná gramotnosť by sa mala vyučovať, pretože vidíme, jak to vyzerá. No a teda pointa tu celého je, že ste mi zjedli kokot, preto ho vlastne nemám a keď sa vám niečo nepačí, choďte ho zjesť ďalšiemu. Čus! A ešte Michelle Doll, Miška, ináč ja proti Miške nič nemám, vôbec. Hovorila, že na storičke, že pamätá si, ako spolužiačka jej pretekla na základnej škole. Áno, dokonca aj ja som takto dostala prvú menštruáciu, mala som bielu sukňu. Dodnes mám takú fotku v tej sukni aj so svojou sesternicou, mali sme rovnaké, a prvú menštruáciu som dostala tak, že som pretekla. Hanbila som sa jak pes a áno, je fajn sa o tomto rozprávať, že toto bolo vyslovene reelsko, kde proste kde proste Čajka sa totálne smiala z toho, že pretekla. Bolo to fakt nechutné video. Nebolo to nič ponaučné, nič naučné, nič pre ženy alebo pre dievčatá ako nejaká osveta. Bolo to nechutné. Ale ináč strašne by bolo z tohto dobré promo na Snacksy. Dúfam, že naozaj prajem ti od srdca, aby sa ti ozvali Snacksy a aby si radšej z tohto virálneho trapasu otočila to na peniaze, spravila ho z hovna zlato a povedala, že so Snacksami by sa ti to nestalo. Takže prajem ti, aspoň zarobíš. No, jak sa hovorí, zlodej kričí na zlodeja, chyťte zlodeja. Takže to je asi tak o Mika, lebo koľkokrát tam spomenulo, že som psychicky chorá, fetka a bodaj by mi padal z nosu koks more, predávala by som ti ho ešte. Proste normálne. Ešte keď som mala dogbar, tak si mi v kuse vypisovala, nech ti dáme zadarmo granule a nech ti zadarmo spravíme psa, lebo more neviem, ty kokos, či si to nevieš zaplatiť. Keď ja som sa ty kokos hrala a proste bola decko, tak ty si skakala okolo tyče. Takže ty sa máš čo najmenej vyjadrovať vôbec o tom, čo je nechutné. Ja ti teraz ukážem, čo je nechutné. A hej, máš pravdu, som psychicky chorá. Je to o mne známe, pretože som to dokonca ešte sama priznala a nie je to pre mňa žiaden dôvod na shame, takže vlastne neviem, či si ma tým vlastne chcela uraziť alebo povedať len fakt o mne. Ale ja sa vyliečím proste, lebo z psychických chorôb proste sa dá liečiť a vieš, akože dajú sa nejako udržať stabilne, keď ich človek prizná. Ale keď je niekto tupý a je piča, tak to dokončať života nezmení. A to je niečo, čo si ty. A tieto fotky sú len toho dôkazom. A toto bude na internete vždy. A bude to 1000-krát vždy väčší hnus ako moje premenštruované nohavičky. Takže prosím ťa, dovidenia. Nevyjadrujem sa už v tejto téme, lebo mi za to ani nestojíš mi za to, lebo ma uražaš tým, čo pre mňa urážkou není. Papa. No a ja tu strúham čajočku, že idem za chvíľu so psom na strihanie a že jej tam dojdem trošku urobiť fukanu na vlasoch a vlastne ju odtiaľ z toho priestoru vyhodili. To sa nesmiem jej, to sa smejem tomu, že ja som naozaj mimo týchto konfliktov, ktoré boli medzi Azrou, Miškou, Michelle Doll, Lenkou, Noemi a Oemi a hento a tamto. Ja som mimo tohto. Naozaj totok, ale ani som si nestihla proste všimnúť, že vraj dávala na storky, že ju vydrbali z tých priestorov, ale teda hoď smola.
Dúfam, že už sa nebudem k tomuto vraciať. A opuchnuté očka z botoxiku ešte stále mám. Ty kokos. A Michelle dala, že sú všetci dementi vrátane mňa. OK. Jak by povedala pani Tejbusová, spadla klec. Girls, no máme tu novú drámičku, kauza krámy, ja sa na tom strašne zabávam a nejdem sa zastať nikoho. Máme tu teda 3 účastníčky, Michaela, Noemi a Michelle Doll. A ja vám poviem toľko, babi, ja si myslím, že ste proste všetky 3 sprosté glopaty a je to proste smiešné kokot. Fakt, že ja tu ani jednej z vás proste nemôžem povedať, že s niektorou súhlasím, ale je to akože mŕte vtipné. A najvtipnejšie mi je proste na tom to, že túto drámu spôsobil Fiki svojim reelskom, v ktorom bol ticho. V ktorom proste ani nič nepovedal. Ja bože, no nič, ale idem sa k tomu vyjadriť, lebo ja sa môžem vyjadrovať ku všetkému, lebo som čo? Riaditeľka Zemegule. Si vyriešme tie krámy samotné, hej. Michelle, Noemi, musíte použiť nejakú lepšiu obhajobu, lebo s týmto ma moc nepresvedčíte, hej. Ja neviem, do piči, vy ste opice pojebané, alebo čo? Akože áno, menštruácia je prirodzená, ale to sa o XY veciach môžeš baviť, že sú prirodzené, ale nerobia sa z nejakého určitého dôvodu, lebo žijeme v nejakej civilizácii a sme ľudia a nie opice, hej. Aj erekcia u chlapa je prirodzená a čo si má chodiť durkať po meste, alebo jednoducho nemu sa prirodzene postavil, alebo čo, vieš. Ako za mňa pretečeš, každému sa môže stať, nič to také není, ale však treba si vymeniť vložku, tampon, vymeniť si gaťke, ísť do sprchy a ako... Toto je úplne, že pointless téma, podľa mňa zbytočná. A nie je to vôbec edukatívne, ale že vôbec za mňa teda, hej. Ale ja už z toho videa nejak neodpadávam, ja už som to videla dávno. A ako